Vážení priatelia, to, čo vidíte za nami, bolo za našej vlády v rokoch 2006 až 2020 nemysliteľné, pretože my sme dôsledne strážili zelenú hranicu medzi Maďarskom a Slovenskom a žiadny nelegálny migrant nemohol prekročiť túto hranicu. To, čo je za nami, je výsledkom nie nedbalosti, to je výsledkom úmyselnej politiky súčasnej vlády pána Ódora a ďalších Sorošových politikov, ktorí sa rozhodli navoziť na územie Slovenska všetkých nelegálnych migrantov a dokonca ešte aj v rozpore so zákonom im vydať potvrdenie, ktoré im umožňuje voľne sa po území Slovenskej republiky pohybovať. O nebezpečenstvách, ktoré sú s tým spojené, radšej ani hovoriť nebudem. Vážení priatelia, jediné riešenie je okamžite obnoviť hraničné kontroly medzi Slovenskom a Maďarskom. Vláda Slovenskej republiky má na to všetky potrebné nástroje, aj legislatívne, aj technické, aj finančné. Okrem toho je potrebné sa vysporiadať so zostávajúcimi nelegálnymi migrantami, ktorí sú na našom území a ktorí majú v rukách nelegálne získané papieriky, ktoré im umožňujú pohyb po celom území Slovenskej republiky a najmä pokus o prechod do Českej republiky a potom do Nemecka. Zajtra je rokovanie vlády Slovenskej republiky o 9 hodiny ráno. Postavte si otázku, či sa vláda mieni týmto, čo spôsobila, úmyselne zaoberať. Vláda sa bude zaoberať všetkým. Bude sa zaoberať covidom, bude sa zaoberať Ukrajincami, ale na programe nie je ani jeden jediný bod, ktorý sa dotýka vážnej migračnej situácie, ktorú na Slovensku máme. Pretože to, čo vidíte teraz tu, a to sme v Nitre, to vidíte po celom území Slovenskej republiky. Preto zajtra ráno o 9:00 pôjdeme pred úrad vlády aj my. Urobíme tam tlačovú konferenciu a budeme žiadať vládu Slovenskej republiky, aby okamžite prijala príslušné vládne nariadenie a obnovila hraničné kontroly medzi Slovenskom a Maďarskom, čo zabezpečí, že neprejde žiadny nelegálny migrant na územie Slovenskej republiky a budeme sa môcť vysporiadať s tými, ktorí sa tu nachádzajú. Ak vláda zajtra nepríjme žiadne takéto rozhodnutie, ktoré Slovensko oprávnene očakáva, lebo ľudia sa boja nelegálnej migrácie, nič iné nám nezostáva, len sa spojiť s ďalšími predsedami opozičných strán a zvolať mimoriadnu schôdzu a prikázať vláde Ódora, ktorá je Sorošovskou vládou, aby konala a začala chrániť záujmy Slovenskej republiky pred nelegálnou migráciou. Z môjho pohľadu je naozaj táto situácia nepredstaviteľná a dnes prišla nelegálna migrácia už k vašim prahom. Tu sú paneláky, bytovky, rodinné domy, Bratislava, Trenčín, Trnava, Žilina, Košice, Prešov. Niečo, čo sme si nevedeli pred 5 rokmi z profesionálneho hľadiska predstaviť. Musel by som sa hanbiť, či už pred premiérom alebo pred občanmi Slovenskej republiky, aby sme takýmto spôsobom fatálne zlyhali. Obnova kontrol našich hraníc, nasadenie policajtov a vojakov na naše hranice a využívanie zákona k tomu, aby sme opäť kontrolovali a nevpúšťali nelegálnych migrantov na Slovensko, je základ. Preto je tá výzva absolútne jasná. Vláda, zavri hranice a nepúšťaj sem nelegálnych migrantov. Toto je hlavná úloha vlády Slovenskej republiky. Je to 18 dní do volieb, ale je to 18 dní, ktoré môžu rozhodnúť o budúcej bezpečnosti Slovenskej republiky.